Ďakujem vám krásne pánovi primátorovi mesta Svitnik, pánovi inžinierovi Holodňákove. Ja im pozvala všetkých primátorov всего окрестных мест держи Русине, приял позвание пан приматор Свитника. Пан приматор места Пряши, до недавна малко доти, len mi poslal taký list. Pozdravný pre vás pro všetkých, že vám ho pročítala za to, že všetko prišlo do jeho programu a nemôže sa zúčastniť našho dnešného večera. A ja teda toto list od pána primátora Haďariho, od pána primátora mesta Priaši prepročítam. Milí priatelia, na úvod vás chcem touto cestou srdečne pozdraviť a zároveň vyjadriť ľútosť, ospravedlniť sa, že som sa na dnešnom krásnom podujatí nemohol z pracovných dôvodov zúčastniť. V tomto období sa koná veľa podobných podujatí, no dnešné je predsa len výnimočné, hodné osobitej pozornosti. A to nielen preto, že sa koná v Prešove, ktoré je s Rusínmi bezprostredne spojené, ale v Prešove, ktorý je teda s Rusínmi bezprostredne spojený, ale najmä preto, že to močí hlbokú myšlienku. Ja osobne mám k Rusinom veľmi pozitívny a blízky vzťah, dokonca je ním aj môj najlepší priateľ a určite nie som sám. Každý z nás má vo svojom blízkom okolí niekoho, komu pôvod siaha do rôznych nielen rusinských koreňov. Buďme preto otvorení, nápomocní a úctiví jeden k druhému. Ja osobne urobím všetko preto, aby som vám bol na blízku a pomohol či už kultúrnej alebo akékoľvek inej oblasti. Verím, že dnešný večer bude pre vás zážitkom, ktorého ozveny budú ešte dlho odznievať vo vašich srdciach. Pán primátor Haďari. Ja by tebe chutila prenesti také húšie, možno dlhší kus prihovor. Prvším riade mi dovolte, že im sa vám všetkým zo srdca poďakovala za to, že ste prijali naše pozvania a prišli ste sa pozerať na koncert rusínskeho slova, písni, tanca, na vystúpenia našich najznámejších i prekrásnych umelcov. Dnešný koncert je završením bisít, ktorý im organizovala v apríli v maju toho roku v Slinskom okresi i v Levodském okresi. V 14 selách Slinskom okresu, v 3 selách Levodského okresu, v meste Snena, v mojom verítnym místi, a z náhoda spisovania obyvateľov domových kvartelov toho mesiaca v našej krajine. A to horičné spisovanie na Slovensku sa označuje tým, že predstaviteľi takotrých národností menšín sa aktivizujú o mnoho veci, jak pred 10 rokami, a na 6. to môžu povieť o našej národnostnej menšiny, o Rusinách. Za 3 týždne jem viedno s Maškou Girovou, našou známou poetkou i rusinskou aktivistkou Magdou Dubiakovou, prekrásnou spievačkou Jankom Jarolenom, spievakom i muzikantom. Absolvovala tých 14 besied, ktoré nás všetkých troch bardzo obohatili, no tako i bardzo zarmutili. Energiu, ktorú im zdobila na tých stričách i v Levodskom Slinskom okresi, jem využila na zorganizovanie toho koncertu, ktorý majú byť vrcholením tých besied, ktorý im organizovala v Slinskom i Levodskom okresi, i jem sa stala spoluorganizátorkou koncertu jedno so Zirsom. Na osobných stričach s našimi ľuďmi jem pochopila, že to sa skrýva za číslami, ktoré, jak sociológ, ty prichočú vesti pred vami. Spisovaní v roku 2001 roci sa ku rusinskej národnosti prihlásilo 24 201 ľudí, ku ukrajinskej národnosti 10 287 ľudí, no rusinský jazyk vyhlásilo za svoj rodný materinský jazyk približno 55 000 ľudí. A ukrajinský jazyk okolo 8 000 ľudí. Posielaním sa našich ľudí, čom to tak je? Čom predpokladí, že na Slovensku žije asi 200 000 Rusínov a približno 350 000 ľudí praktizuje liturgiu vrcholného obriadu, to je gréko-katolickú i pravoslavnú liturgiu, tak čom len 24 201 ľudí si do sčítacích archív pred 10 rokami napísalo i rusínsku národnosť. Alebo skoro 11 000 ukrajinskú národnosť. Što je viedno dokopy presne 35 188 ľudí, što predstavuje 0,7% z celej slovenskej populácii. Z 5 miliónovej populácii. A ja sa prosila na tých svojich besedách. Na môj priamy вопрос, že jakú národnosť kto písal, tak mi veľa raz odpovedali práve, že Slovensko. A ja sa ich prosila, a vy máte, že s 0,7% populáciou bude tá kotra vláda na Slovensku počítať, alebo kotra vláda na Slovensku 1990 roku počítať s 0,7% populáciou. Keď nás je môže 200 000. Môže je to smielé predpoklad, ja neznám, môže nás je 100 000, alebo 150 000, že predpoklad, že asi 150 000 ľudí by si die po rusnácku. Tak čom len z 150 000 ľudí si napíše 24 000, že majú čom si napísalo pred 10 rokami, že majú rusínsku národnosť, a čom 55 000 vyhlásilo, že ich rodný jazyk je, alebo materinský jazyk je rusínsky, no len 41% z 55 000 si napísalo, že ich národnosť je rusínska, asi 4,5% že ukrajinská, ale 52% z tých 55 000 ľudí v 2001 roku, ktorí vyhlásili, že ich jazyk materinský je rusínsky, si napísalo, že majú slovenskú národnosť. Tak ja túto otázku kláva priamo tým našim ľuďom, s ktorými sme sa stričali priamo v tých 14 alebo 17 selách Slinského i Levodského okresu.
No a tuto odpoveď bola bardzo zaujímavá a za to nás aj obohatilo, ale často ich zarmutilo. Najčastejšia odpoveď bola to tá, že za to, že žijú na Slovensku že napríklad mi hovorili ľudia, alebo nám hovorili ľudia, že za to, že napríklad máme Slovensku národný s občanským preukazom. Môžu povedať, že toto nejak sa prekvapilo za to, že mi to povie jeden mladý človek, môže 20-22 ročné, a keď im sa ho poprosila, a videli si občanský preukaz. V občanském preukazu nie je už národnosť napísaná. A keď náhodou máte napísanú Slovensku národný s rodným listí, nič to nemá spoločné s tým, že ty do štítacieho hárku, do anonimného štítacieho hárku napíšete toto, čo čujete svojim srdcu. A najväčší to paradox je z toho čítania 2001 roku, že nie je tu jedno číslo medzi tom, čo ľudia hlasujú za svoj materinský jazyk medzi nami, Rusinami, i čo hlasujú za svoj národnosť. V Rusine od 1995 roku majú svoj jazyk kodifikovaný. Nemáme svoje územie, nemáme svoju teritoriu. To je súčasť našej, alebo časť našej tragickej histórii. Za tomu nemôžeme, že Podkarpatská Rus bola pripojená ku Sovietskému sojuzu bez našho vedomia, bez našho želania. Že sme od 1919 roku patrili alebo do 19. roku patrili pod Rakúsko-Horsko, potom pod Československo, potom jeden celý deň v 39. roku 14. marca bola vyhlásená autonómia na našom území, ale ani 24 hodín ona platila za to, že už takú 14. marca 39. roku bola okupovaná Podkarpatská Rus Portugalskom Maďarskom, no a potom 46. roku 6. januára bola pripojená Podkarpatská Rus ku Sovietskému sojuzu alebo po Ukrajinskej sovietskej socialistickej republice, teda je to súčasť Ukrajina. Za túto ťažkú našu históriu my nemôžeme. My nemôžeme za to, že poľských Lemky v 47. roku v akcii Vysla posťahovala poľská vláda na západ na hranici ku Nemcam a tak i sa jej podarilo Rusíny alebo Lemky v poľských celkom rozbiety, tak skoro zlikvidovati, aby ich odvezli na Ukrajinu, aby ich odvezli ku nemeckým hranicám. Známe taký ťažký príbeh jednoho maľara insitného, ktorý sa 4 raz od tých nemeckých hraníc píšu vertal do svojho rodného sela tu pri našich slovenských hranicách a mnoho furt dohnali z toho rodného sela. Mohla vám ďalej pokračovať, ešte nespomňano, a môže to tragickú súďbu tých polských takisto Lemky, ktoré si hľadli ruské počas Prvej svetovej vojny. A ich rakúska vláda odvážala asi v počte 3000 do koncentračného tábora v 1914 roku otvoreného na území Peterišného Grácu. I tam bolo zlikvidované v 3000 Rusínov a takýchto 100 pravoslavných popiv. Toto je naša objektívna, ťažká história, za ktorú my nemôžeme, za to, že sa ona odohrávala mimo nás, bez našho želania, bez našho vedomia. Ale za to, za čo my môžeme, tak sa mi zdá, je to, čo si napíšeme v tých čítacích anonimných hárkoch, jakú národnosť si my napíšeme. Keď je znakom vymierania národa, že napríklad rodiče by si idú so svojimi deťmi po Slovensku, alebo že sa nečujú tým príslušníkom toho národa, tak to je takisto znak vymierania národa. Je tu veľa príznakov toho, že náš národ vymírať. A za to naša strana sa rozhodla, strana náš kraj, rozhodla, že bude organizovať túto kampaň, za to, že by sme s ľuďmi pobesedovali a že by si ľudia uvedomili, že máme povinnosť, a veľkú povinnosť pred našimi predkami, ale máme asi povinnosť, a takú istú veľkú povinnosť máme pred svojimi deťmi, zachovať náš rod. A zachovať náš rod nemôžeme, jak inakšie, len rozvíjať náš rodný jazyk a rozvíjať našu krásnu kultúru, ktorá je našim bohatstvom. A to, čo chcem povedať ešte na záver, ona je obohačením nelen našeho národa, alebo našej kultúry. Kultúra rusínska obohačuje kultúru slovenskú, jak takú, kultúru európsku, jak takú. Rusínske národ, hľadiska vekovej štruktúry je už takisto starý je takisto. A z hľadiska vzdelanostnej štruktúry je jeden z najvzdelanejších národov na Slovensku. Toto ľudia, ale to len toto ľudia, ktorí sa prehlásili v 21. roku ku svojej národnosti, buď rusínske alebo ukrajinské, patria medzi najvzdelanejších ľudia na Slovensku. Je tu medzi nami najviac vysokoškolsko vzdelaných ľudí. Takisto tu mám, tak jak pán primátor Polodňák, tak jak Janko Lipinský, nemáme sa za čo hanbiť a teper to môžeme vlastne takisto každý za sebe, samozrejme každý za svoje deti, ukázať v tých čítacích hárkoch, že sme hordo Rusine, lojálne občania Slovenskej republiky, ale hordo Rusine. Náš koncert im zorganizovala za to, že by sme i nám Rusínam, i našim priateľom Rusínam pripomňanuli silu i krásu našej kultúry, bez ktorej by sme tu už dávno neboli, podľa mene. Pri svoj náhodu by im sa šikutila vás krásno poďakovať všetkým našim umelcám,
že prijali účasť v programy, ktoré mnoho i bez nároku na honorár, alebo za minimálny honorár. Za to im vás krásno ďakujem, za to dúfam im taký veľký potles. Všetky naše besedy i to náš dnešný koncert boli zorganizované na základe našej rusínskej solidárnosti, obetavosti i štírosti veľkého srdca i dobrotu, za ktorú ďakujú ľuďom, ktorí pro mene boli nedostižnými ikonami. Všetko to tri spievačky, ktoré ste tu videli, len obdivľovala, od detstva slúchala ich krásne hlasy, krásne spivo a teper z nima sedžu v jednej šatni, tak to sú také, vidíte, také zakrúte života neuveriteľné. A ďakujem takisto svojej rodiny, mojemu mužovi Dodove, že mám so mnou trpezlivosť celé toto 4 týždne, keď skoro nikda nebola doma. A takisto ďakujem svojej teti Maši Doriškovi, ktorá mala tu sedieť v sáde so sesternicou Dankou Trbajovskou, mojim synovcom Paľkom, že prišli, že prijali moje pozvania. Na to, že moja rodina je základ mojej identity a bez mojej rodiny by im nebola taká, jaká je. I vás krásne ďakujem za tú takisto dobrotu, ktorú im videla od svojho detstva vo svojej rodine. Tak želám vám krásny umelecký zážitok a teším sa, že mohla pripraviť taký program pre svojich priateľov i možno neznámych ľudí, ale dúfam, že sa nám všetko bude program ľúbiť. Dobrý večer.